a 90 jen rozsud panov, to je było tak. Konzum je šel ten do insolvence. Vesanosta je videl, že ja potom za jednej ležonošću, še svojske a tak dalje. A šišo pravi, naposkajmo, to se nie je to nešto za tebe, ty tam môžeš tam tvoj obchod nuc natvoriť a tak dalje, a tak dalje. Hej, ja pravi, no, ľubo Franco, je teda, dobím sa ja ty najprv oblač, to ja viem, kajke to tam vonlada, ja ta s konzumom, to je vysok mena jemo tvariva, ten šo s vesnenemi, a je to ten objekt na konzum předatoval, a nekého ten poskyt bol točinč, převzač, abo nic, ale Franca se ty žadal, že tam zežividva poskyčaného odveja, přidatné, kajšo to dotal bolo. A mota smo v Oklecach boli dere zastarané s remezlom, abo s tej, jo pekar bol, jo reznik bol, jo kočmar bol, jo jen konzum bol, jo popravom šo, što še za živino trebal, to sú ty v Oklecach dostal. A za mne je to bolo neke najprejmo, ja pravi, vieš, to do mňa najprejmo, šesto do mňa najprejmo spať. My smo si to ležonošť obladali, kajke to nucka volnada a tak dalje, za ja najprejmo jen obraz a pon se ja šel doma. Na druhý deň som ja zase vesnonošť šel a ja pravi, paskaj, eventuálne buch ja jednu šancu videl, ale ja budem šo šetvariť. To je tak, keď tá ležonošť, jo, z tej ja nemôžem čo započať. To znamená, tej ze stvarským zákonom a s druhými vecami činč, ten sú boli jara huboké trepena, also vysoko hore, tam nie je žánce s vožečkom nuc, abo on mou, ty si dala trepena hore a dele. A to znamená, když ty voru dostaneš, a to teda nika na vozach nuc a tak dále, also jara češko šo. Tak zase ja pravi, tak kaž to neke te obstojnosti sú, so nedá užívať, když pon budem to dala všetvariť. Pon sa ja 6 palc ličil, što môže to koštovať, to ešte ja tiež ne zdačom ju nesem, od ničím. A pon jo bolo tá plačizna sama za tú ležonosť. A tá by mi skýre předroja. To se pravi, když jeli do mě, to ne neke jo za ten ležonošť plačiť, pon ja znosem jen 200 džil toho, što chcem ja šetvariť. Šetrebal. To nejde. A ja dom tej hľadať, že ja ve příchodě, samo když to v obrote přijdu, dom pa ja te peniaze, ktoré sa zasažujú, ja to do mě odplačiť. Ja to zákon nemám, also do mě ja si je poštiť, a to říká, kredity dobiš plačiť a očo plačiť. A na hej, to smo pon jemo romadže nucili, tam s tým my, ktorí sú insolvencu popravom pon švedli, s tým ešte jemo rečili, že splačiznu a tak ďalej, a najprv sú oni obstali na tém vysokým množstve, a šesto zase na vesnanostu mi tu pon ten ty videl, kajke množstvo sú oni plačili, a što je ten celý tvár a to, čo koštoval. To říká zase, tam sú inášie ličbu boli. A pon sú oni viezo ročošli na to, a ja som pon dostal jednu plačiznu, že som ja mohol sobujiť. Pon sa povedal, OK, neke môže ja, s tým môže ja plánovať, a pon že mu dali láč, ka to pôjde. Še som prašal s kolegami a s druhými, ja som jedno znal, ktorý z Edeka romadže dělal s druhými a tak dále. Ka to tam beží a s kým budem mohol romadžiť, also ja to sám nemôžu, to sa ja vedel. Ja som delal s jedným partnerom, to zežividlo z najmenšia deliť. A potom sa ja na to šišel, so Edeka ešte
kupnice pota, a da som ja tam zazvonil. A to sú boli zvoľnivo romadže dživa so mnou. A všetko to sú, Edeka je jedna jara veľká skupina. Tam sú celé inášie možnosti. A to je, vie sa tu poskytý potom bol. A zase ja tam bol pravil, aj to je tá možnosť s nimi romadže džívať. Ja pa budu te obchody deliť. A som to reznictvo do předkase tváril a tú kupnicu za to žežividva v pozadku miel. Tak sme mohli obidva obchody separátne obdžívať. A to by praje tak.